A keď matka Tereza Šimečková videla, ako jej to rok čo rok hladko prechádza, zmocnil sa jej ten druhý zo 7 hlavných hriechov. Pýcha. Začala byť pyšná. Začala sa cítiť byť nedotknuteľná a prestala si dávať akýkoľvek pozor pri svojich zlodejinách. Už sa ani neunúvala tie peniaze z toho občianskeho združenia presunúť na nejaký súkromný účet, napríklad tej Jaurovej alebo inej kamoške, aby to aspoň trošku zakryla. Začala svoje úplne bežné výdavky na život platiť priamo z účtu toho združenia, úplne bez hanby. Dokonca nielen svoje, ale aj výdavky svojej rodiny. Napríklad svojmu synovi Michalovi Šimečkovi platila účet za telefón v jeho 29 rokoch. Priamo z účtu občianskeho združenia Fórum. Ani len sa neunúvala to zlegalizovať. Normálne priamo z účtu občianskeho združenia, kde sú verejné peniaze, ktoré má minúť na kultúrne projekty, platila elektriku, platila hociaké výdavky a dokonca platila telefón svojmu dospelému 29-ročnému synovi.